Ahoj Tomáš. Ahoj Marek. Vítaj. Ďakujem. Som počul, že si bol v minulosti vášnivým športovcom, keď to tak môžem povedať. No, ostaňme pri tom, že bol. Teraz na to priestor až tak nie je, ale tak keď sa dá, tak sa snažím. Si sa venoval fotbalu a tenisu? No, futbalu aj súťažne, ešte vlastne do covidu, to nejako stopol. A tenis, tak to skôr bolo nejaké také amatérske turnaje, ale áno, mám rád tento šport. A do toho prišli 3 deti, 3 céry. Presne. Hej? A zmenil sa život. Určite. Radikálne. A tak ja mám skvelú manželku a ona to celkom dobre zvláda všetko, ale snažím sa byť doma. Každý večer. Ty si 19 rokov vo finančnom svete. Áno. A z toho 16 rokov sa venuješ hypotekárnemu svetu, nazvem to tak. Tak nejako. Je nejaké tvoje pozorovanie u tých klientov, že by sa zmenil pohľad na tie hypotekárne úvery, alebo? Ani si nemyslím, že pohľad, skôr si myslím to, že tým, že tých informácií majú viac, tak sú náročnejšie. Ty spolupracuješ aj s realitnou kanceláriou Toby Real, Áno. kde riešiš developerské projekty? Vlastne aj developerské projekty, aj riešim financovanie, ja som tam ako hlavný hypotekárny špecialista. A tie developerské projekty samozrejme sú súčasťou, keďže Toby Real sa venuje veľa developerským projektom. Wow. Ako sa ti to darí prepájať ten tvoj súkromný život s tým pracovným životom? Tak najviac určite vďaka manželke, ktorá to veľa zvláda, aj keď ja nie som doma, ale určite vďaka Fingu. Strašne veľa vecí uľahčujú a tým pádom máme priestor sa venovať aj iným veciam, ako napríklad rodine. Skús povedať konkrétnejšie, že ktorý porovnávač tebe najviac vyhovuje vo Fingu? No ja využívam hlavne ten hypotekárny porovnávač, kde v podstate veľmi rýchlo si viem povedať, čo v tejto banke viem vyriešiť takto, čo v inej inak. A čo nám ešte uľahčuje, veľmi pracuje pri spracovaní produkcie, napríklad tá Zozka s overením cez SMS, to je proste... Super Tomáš, ďakujem ti za rozhovor. Rád som ťa videl. Marek, takisto.